koniec školského roka a my sme sa vybrali medzi tretiakov vyspovedať ich, čo zaujímavé v tomto školskom roku zažili. Chodili sme na plaváreň. Ráno v autobuse som sa vždy nudila. Na plavárni sme skoro zamrzli, lebo boli studené sprchy. V bazéne som sa skoro utopila, ale nakoniec som sa nejako naučila plávať. Tréner bol veľmi prísny a otravný. V tomto školskom roku k nám chodili škôlkári. Spolu sme robili všelijaké pekné veci. Bola s nimi sranda. Samozrejme, že zle držali ceruzku. Keď som im povedala, ako ju majú držať, tak si ju prehodili. Ale za chvíľu ju zase držali zle. Boli sme na bowlingu. Bolo tam super. Kristinku tak bola skoro zlomila. Vždy, keď som hodil, nikdy som netrafil kolky. Matúš skoro vždy trafil. Lukáš tiež skoro vždy trafil. Tento rok sme sa zúčastnili výletu do Levíc. Tam som skoro padla do vody. Pochovávali sme Tutanchamonna. Skúšali sme tam vodný vír, delo, zemetrasenie a bublifuk. Boli sme v bubline. Bolo tam super. Bol tam obchod, kde sme si kupovali suveníry. Mali sme tam popcorn. Všetkým sa nám tam páčilo. Sme išli do jaskyne Driny, poriadne sme sa nadreli hore do kopca. V jaskyni sme videli veľa kvaplov a jaskynových zdobov. V obchode sme minuli všetky peniaze. V jaskyni sme videli aj zabudnutého netopiera. Vítajte, aký sme sa zapojili do súťaže Európa v škole. Nahrávali sme sa, natočili sme video a pri tom nahrávaní sme nemohli sa ani pohnúť a ani dýchať. Bolo to super a vyhrali sme prvé miesto vo prvej kategórii. Bola som na chocholiade. Vyhrala som prvé a druhé miesto. Prvé miesto som mala v kriketke a druhé miesto skok do výšky. Pani učiteľka Horčíková mi pomáhala, aby som dobre skočila. V škole sme robili trička pre maminy. Keď sme písali na trička, tak som bola veľmi nervózna, aby som nikde neurobila chybu. Okrem tričiek sme robili aj anielov na dosky. Jedného dňa mi pani učiteľka povedala, že či by som nešiel recitovať. Išiel som. Pripravovanie bolo veľmi ťažké. A napokon som dostal k prvému miestu. Postúpil som do okresného kola. Tam sme boli pozrieť dom Valentína Beniaka a dali sme si tam aj pečené zemiaky. Stretol som tam najlepšieho kamaráta zo škôlky. Celý dňudný rok som sa učil a učil, až som sám učil. Slovenčinu, angličtinu, matiku a ostatné, čo sa mi nechce učiť. A na niečo sa to aj oplatí. Môžem si robiť úlohy na kompeni. To bolo spravodajstvo z 3. B triedy.